Je to tak, Kincel sa dočkal svojej odplaty a porazil rivala Vémolu. Po zápase za ním prišiel do klietky aj Attila Vek, ale čo potom Attila odkázal Vémolovi? Sám Carlos už prelomil mlčanie, v zápase si myslel, že vyhráva, no oznámil, s čím končí. Novinky o McGregorovi a Ngannouovi a UFC prichádza so šialene nabitou kartou. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 157. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Hlavnou témou dnes samozrejme bude Oktagon 43, ale najskôr začneme výsledkami zo sveta a zo zahraničia veru prišiel z ničoho nič víťazný zápas Moniky Kochlíkovej, ktorá vyhrala na slávnom štadióne, kde mali ženy až do minulého roka zakázané bojovať. Kochlíková po zranení ramena pauzovala a napokon sa nepredstavila ani na majstrovstvách sveta v tajskom boxe, ale ostala ešte v Tajsku, kde stále trénovala a prijala ponuku na zápas na štadióne Rajademner, najstaršom Muay Thai štadióne na svete. Prvý zápas na tomto štadióne sa konal ešte v roku 1945 a až do roku 2022 tam nemohli boxovať ženy. Kochlíková zápasila v tajboxe s Američankou Danielle Mary, ktorá už 6 rokov žije a zápasí v Tajsku. Ale na slovenskú bojovníčku to nestačilo. Kochlíková vyhrala jasne na body a bola to pre ňu 21. výhra v rade v rámci profi Muay Thai. Pozrime sa aj do UFC, kde premožiteľka Terezy Bledej ukázala, akým veľkým talentom je. Natália Silva si pripísala už 9. víťazstvo v rade, keď práve po víťazstve nad Bledou ukončila pred limitom aj tento duel. Už v prvom kole porazila na technické KO Viktoriu Leonardo. Veterán Ilir Latifi prehral s Rodrigom Ferreirom, no mladík Chase Hooper naopak predviedol vo svojom zápase priam neskutočný výkon. Súpera zasiahol celkovo 217 krát a to je tretie najvyššie číslo v histórii ľahkej váhy a to pritom bojoval len na 3 kolá. Bývalá titulová vyzývateľka z Poľska Karolína Kovalkievič dokázala perfektne otočiť nepriaznivý stav kariéry a po 5 porážkach má naopak už tretiu výhru v rade. Aj hlavný zápas večera patril ženám a tam predviedla skvelý výkon Mackenzie Dern, ktorá po 5 kolách jasne zdolala Angelu Hill. Na domácej scéne sme mali Oktagon 43. Návrat do O2 arény priniesol štvrťfinálové duely a najmä očakávanú odvetu Kincla s Vémolom, no ideme ako vždy postupne. Kartu otvoril divoký duel domáceho Daneka proti Brajšorimu. Danek napokon zvíťazil na submisiu v druhom kole a na submisiu sa skončili vlastne všetky tri prvé zápasy večera. Ahmed Villa ukončil Nora Tinghaugena, nemecký debutant Mark Dusis zas ukončil skúseného Toleda. Do rezervného zápasu projektu Tipsport Game Changer za zraneného Jona Surdua zaskočil Angličan Liam Etebar, no toho jasne vybodoval Amiran Gogoladze. Marek Mazuch prerušil sériu dvoch prehier a parádne knokautoval Melila. Mazuch tým potvrdil povesť obávaného bombardéra. Hlavnú kartu potom otvoril veľmi diskutovaný výsledok duelu medzi Robom Pukačom a Miroslavom Brožom, po ktorom rozhodcovia určili za víťaza Broža. Pukač však nesúhlasil s výsledkom a okamžite navrhol odvetu na turnaj do Bratislavy. S oboma som neskôr natočil aj rozhovory a na chvíľu teda doslova s oboma. Súboj medzi Legierským a Kuzníkom vyhral na body bývalý šampión Legierský, no ten nebol spokojný so svojím výkonom a teraz si vraj dá nejaký čas zápasovú pauzu. Za to jeho krajan Robert Bríček mohol byť maximálne spokojný. V kľúčovom súboji knokautoval Lee Chadwicka a jednak si pripísal už štvrté KO po sebe, ale tiež by mu táto výhra mala zabezpečiť titulovú šancu. V prvom štvrťfinálovom dueli Tipsport Game Changeru sme videli odvetu medzi Luisom Glizmanom a Melvinom Fansuidamom. Zatiaľ čo pred 5 rokmi Glizman vyhral v druhom kole na Nibar, tento raz to dokázal ešte vylepšiť a vyhral v prvom kole na absolútne raritnú obratenú omoplatu. A vyzerá to tak, že túto techniku mohol v profi MMA použiť ako vôbec prvý bojovník v histórii a video tohto ukončenia už obletelo aj zahraničné médiá. Glizman sa v semifinále stretne s víťazom súboja medzi Grabinským a Michailidisom.
V druhom štvrťfinále nastúpil do klietky domáci David Kozma a proti nemu ďalšia známa tvár Alex Lohore. Lohore bol odhodlaný Kozmu poraziť pred limitom na KO, ale realita bola úplne iná. Kozma totálne dominoval a kontroloval duel na zemi, až nakoniec jednoznačne zvíťazil na body. V semifinále ho bude čakať víťaz duelu medzi Veličkovičom a Jungwirtom. A tu prišiel na rad hlavný zápas večera. 5 rokov po prvom vzájomnom zápase sme sa dočkali odvety medzi Patrikom Kinclom a Carlosom Vémolom. Samotný súboj priniesol úplne iný priebeh, aký sme čakali. Vémola sa napletivé síce snažil o takedown, ale Kincl každý jeho pokus ubránil a postupne zasahoval Vémolu lakťami a údermi. A v tomto duchu sa nieslo takmer celých 5 kôl. Kinclové údery sa nasčítali a na Vémolovej tvári už bol v druhej časti zápasu vidieť skutočne veľký damage. Toto boli nakoniec finálne štatistiky. Carlos nedoručil ani jeden takedown, Patrik mal zas výrazne vyšší počet úderov a takto reagovala O2 Arena na vyhlásenie výsledku. Patrik Kinclo tak porazil Carlosa Vémolu a obhájil titul strednej váhy. V rozhovore aj na tlačovej konferencii neskôr povedal, že Vémolu vlastne porazil v jeho vlastnej hre, v disciplíne, v ktorej je Terminátor najsilnejší. Pak som, som si proste hodil do hlavy toho, že OK, chci sa práť takhle, porazím tě tvým vlastným stylem. V čem seš dominantní ve wrestlingu, že každýho natlačíš na stěnu, pak ho hodíš. V tomhle si dokážu porazit. Tak proto jsem tam zůstal a říkám, tak. Kincl ďalej hovoril, že sa v zápase až nudil a dúfal, že duel bude mať atraktívnejší priebeh, no zároveň priznal zdravotné problémy. Mrzelo ho však, že mu Vémola nepodal ruku. Je zbytej, trošku mne mrzí, že tady není, že som to vykašľal a vlastne mi ani nepodal ruku po zápase, kdy říkal, že to bude. Pro mňa to bol pořád sportovný zápas. Takže když jsem viděl, jak se jako zalejvá, tak jsem si byl jistý, že musím vyhrát. Prostě podle dnešních pravidel je efektivní striking nejvíc, není víc clinching na pletivu, než efektivní striking. Áno, Carlos Vémola hneď po vyhlásení výsledku odišiel z klietky a následne neprišiel ani na pozápasovú tlačovú konferenciu. Dlhšie sme tak čakali na jeho prvú pozápasovú reakciu a tá prišla v nedeľu večer, keď Carlos prelomil svoje mlčanie dlhším vyjadrením na Instagrame. V ňom hovorí, že si pred 5. kolom myslel, že vyhráva. To potvrdil aj jeho tím London Shoot Fighters. Anglickí tréneri z tohto klubu to následne v komentároch preto vzali na seba, pretože mu nedali dostatočne dobré informácie. Ďalej ale Vémola uznal, že Patrik Kinclo je šampiónom a on s touto váhou končí. V 8-4 už vraj nikdy zápasiť nebude, lebo nechce hazardovať so zdravím. Kariéru však nekončí a avizuje, že má v oktagone dohodnuté zápasy, ktoré chce naplniť. Najskôr si pritom dá čas na oddych a bude sa venovať rodine. Neúčasť na pozápasovej tlačovej konferencii odôvodnil tým, že musel ísť do nemocnice, pretože si to jeho oči v zápase dosť odniesli. Kto ma pozná, tak vie, že rešpektujem súpera a dokážem aj po prehre plniť svoje povinnosti, ale zdravie bolo prednejšie. Povedal Vémola a na záver ešte poďakoval za podporu. Tento duel bol samozrejme dôležitý aj vzhľadom na ďalšie zápasy oboch mužov. Kincl sa po Attilovi Vegovi stal len druhým bojovníkom, ktorý porazil Vémolu za posledných 8 rokov, no a práve Attilu potom nadhodil ako svojho potenciálneho súpera. Slovenská legenda aj prišla priamo do klietky. Hala vybuchla nadšením pri otázke, či by chceli vidieť tento stred, no Veg zatiaľ odpovedal neurčito a zdôraznil, že v hlave má celý čas odvetu s Vémolom. Attila si potom utriedil myšlienky a nahral video odkaz. Na začiatok zhodnotil zápas Kincla s Vémolom a vnímal to ako fyzicky mimoriadne náročný duel. Hlavnou myšlienkou tohto odkazu ale bolo niečo iné. Attila odkázal Vémolovi, že ukázal veľké srdce a vlastne sa mu priznal, že on si prešiel tým istým, čo si teraz prežíva on. To som cítil už aj ja veľakrát a hlavne som to cítil pred tvojim zápasom, keď som išiel s Vajkom, že proste teraz tí ľudia tam budú hádzať výškam, kde si už staré železo,
održe, aj tebe budú písať, že choď predávať ponožky, ale takí sú ľudia. Keď si hore, si najväčší kaper, keď si dole, si najväčší kár. A kvôli tomu chce Attila urobiť to isté a stále má záujem o zápas s Vémolom napriek tejto prehre. Aj kvôli tomu, že ty si mi dal šancu ísť s tebou, keď som mal túto istú situáciu. Ty si bol na víťaznej vlne a ja som mal prehratý zápas. A ty si mi hovoril, že to nerobí žiadny problém, že dáme si to spolu. Presne preto je to video. Aby si sa troška prebral a ja takisto ti dám tú šancu, aby si sa vrátil silnejší. A tento prehratý zápas vôbec neberem, lebo to je zápas o nás dvoch. Takže preber sa. Ja som ešte staré železo. Ani ja nie som staré železo. Máme rovnaký rok. Preber sa. A vidíme sa v decembri. Karli tomu. Čoho sa teda dočkáme ďalej, to bude otázka na ďalšie týždne alebo mesiace. Teraz prejdeme aj na novinky mimo tohto turnaja, hoci na pár sekúnd ešte pri organizácii Octagon. Fanúšikovia sa dočkali potvrdenia štvanice. Octagon sa vráti na pražský tenisový štadión aj tento rok, konkrétne 29.7. Zápasy ani mená bojovníkov, ktorí by sa tu mohli predstaviť, zatiaľ neboli oznámené. Vlastne v rovnaký deň sa uskutoční aj číslovaný galavec večer v UFC a tam už oznámili šialene nabitú kartu. Hlavným zápasom UFC 291 bude súboj o špeciálny BMF titul, ktorý uvidíme len druhýkrát v histórii. Dustin Poirier versus Justin Gaethje. To bude hlavný zápas večera a o tento opasok, ktorý predtým patril Jorgemu Masvidalovi. Poirier a Gaethje sa už raz stretli v roku 2018 a bol to jeden z najlepších zápasov toho roka. Ďalej Alex Pereira sa hneď po strate opasku a porážke za Adesanyom vracia do boja a čaká ho premiéra v poloťažkej váhe, kde ho privíta ďalší bývalý šampión Jan Blachovič. Tony Ferguson bude zápasiť s Bobby Greenom, Paulo Costa ide s nebezpečným talentom strednej váhy Aliskerovom, Chiesa versus Holland, Thompson pôjde s Michelom Pereirom v dueli skvelých strikerov a do klietky sa vráti tiež knockouter ťažkej váhy Derrick Lewis. Tomu sa povie doslova brutálne na štartovka. Turnaj sa uskutoční v noci z 29. na 37. čiže v podstate začne, keď bude končiť Octagon na štvanici a tu sa teda veľmi nevyspíme. A dôležité, aj titulové zápasy už máme potvrdené tiež na UFC 292. Tam Sean O'Malley vyzve šampióna Aljamaina Sterlinga o pás bantamovej divízie, zatiaľ čo Weili Zhang bude obhajovať svoj titul proti Amande Lemos. A oficiálne bolo potvrdené aj to, že UFC 293 sa potom bude konať v Austrálii, takže tam zás môžeme rátať s Izraelom Adesanyom. Hotovo, Francis Ngannou má konečne novú MMA organizáciu, kde bude pôsobiť. Ngannou podpísal zmluvu s PFL, kde by ale mal zápasiť až v roku 2024 a v organizácii bude mať aj iné úlohy. Stane sa napríklad predsedom novej pobočky PFL Afrika a bude pripravovať expanziu do tejto časti sveta. Rovnako bude zastupovať práva zápasníkov v rámci organizácie a jeho zmluva má viacero ďalších zaujímavých podmienok. Ngannou ale nebude zápasiť v sezóne, ktorá sa skladá zo základnej časti a play-off, namiesto toho bude bojovať v tzv. Superfight divízii, ktorá sa bude vysielať na pay-per-view. Ešte predtým ho však tento rok má čakať boxerský zápas, ktorým stále ráta a preto je jeho debut v PFL naplánovaný až na rok 2024. Francis zároveň reagoval na vyjadrenia iných promotérov, ktorí tvrdili, že ho odmietli a že mal prehnané požiadavky. Do mediálnej prestrelky sa navyše zapojili aj Dana White a John Jones, takže podrobnejšie sa na to celé aj informácie o spolupráci s PFL pozrieme v ďalších dňoch v samostatnom videu, keďže je to naozaj obsiahla téma. Zápas medzi Conorom McGregorom a Michaelom Chandlerom stále nemá svoj dátum, ale vyzerá to tak, že potvrdenie miesta a termínu sa už skutočne blíži. McGregor síce nedávno hovoril o konci leta, no to nedopadne, lebo najskôr musí naskočiť do antidopingového programu USADA, z ktorého predtým vystúpil. A najnovšie už McGregor povedal, že konečne doriešil návrat do programu a USADA v zápätí potvrdila, že už len čakajú na potrebné dokumenty a McGregor sa môže okamžite stať opäť súčasťou
verziou programu, v ktorom bude musieť byť aspoň 6 mesiacov pred zápasom. A to sa dostávame k tomu, že reálnym termínom sú posledné 2 mesiace tohto roka, kedy má UFC v pláne dva veľké turnaje, už tradične najskôr v New Yorku a potom v Las Vegas. Dana White cez víkend potvrdil, že oficiálne oznámenie príde v priebehu vysielania novej série Ultimate Fightera, ktorá sa začne vysielať už na budúci týždeň. Čo sa týka programu na tento týždeň, tak vo svete v zahraničí pôjde do boja Lukaj v rámci série Road to UFC. A ďalej na domácej scéne toho budeme mať naozaj viacej, jednak Lesak Fight Night 2, taktiež Ispro Fight, to je piatkový program, no a v sobotu potom Colosseum Fight Night 2 a Heroes Gate 27. Medzi tým si tu na kanáli môžete pozrieť rozhovory z Octagonu 43 s Miroslavom Brožom, Robom Pukačom, Marekom Mazúchom alebo aj kratší rozhovor s Davidom Kozmom a všetko si určite rozoberieme už v útorok v podcaste aj na platforme Hero Hero, kde ste aj tieto rozhovory mohli nájsť skôr.